Zdar. Po 6 týždňoch na cestách som späť doma v Bratislave. Medzičasom je tu krásna jar. A najlepšie na tom ale je, že zajtra sa prvýkrát púšťa voda v Čuňove. Po 4-mesačnej pauze. A že vraj nás tam čaká aj jedna novinka na kanáli. Tak som zvedavá. Teraz ideme natáčať pre portál Markiza taký dlhší rozhovor. A rozhodli sme sa, že to urobíme tu, v Karlovke, kde som vyrastala. Že ideme do Lodenice. Pošme skúšku Janku, čo sme mali dneska na raňajky. Ale nemusím to nadviazať na nič ďalšie, že? Nie, nie. Čo? Takto to tu nahlásim. Kamery tu nie sú, ale svetla sú tu, hej. Že máme za sebou rozhovor. Už čo s hrou vy... Trénuj. Ten mikrofon robí tú zlobu, že? Robí, aj kamery. Že rozhovor máme za sebou. Čo s hrou uvidíte na portále markiza.sk. Na dne stačilo. Vidíme sa zajtra v Čuňove. Tadadá! Tak sme 20 km nižšie od Karlovej vsi, dole prúdom po Dunaji. A voda teče. Nebol to 1. apríl. Jak slúbili, tak pustili. Je to super pocit byť tu zase späť. Ďalšia sezóna Čuňovská sa začína. Ideme sa pozrieť dole, mala by tu byť jedna nová prekážka. A som zvedavá, ako to zmenilo vraťáky. Wow, to vyzerá super. Tamto dole. Poďme bližšie. No. Vždy, keď sa niečo zmení na trati, že sa pribuduje nejaká nová prekážka, tak to výrazne zmení celý ten úsek vodný a veľakrát to zmení ešte aj ďalších 20, 30, 50 metrov trate. No je to super. Musím to ísť vyskúšať. Počasie, ani si nepamätám, kedy naposledy sme do 1. apríla mohli takto jazdiť. Niektorí vytiahli dokonca krátku bundu. A stretla som kopec ľudí navyše, ktorých som celú zimu nevidela. Takže super, super otvorenie a teším sa, že nás čaká ďalšia sezóna tu v Čuňove. Budem tu trénovať dosť veľa v apríli a dúfam, že nám vydrží takto aj počasie. Vidíme sa, neviem odkiaľ, ale ostaňte na mojom kanáli, sledujte to a čau zatiaľ.